dnešného videa sme tu s Oliverom. Čaute. Keby niečo som jeho bratranec, áno? Dobre, tak dneska si zahráme túto hru, takže môžeme ísť. Ideš za mnou? Sakra, nejaký typek prišiel, no nic. Poď sa odpájaj. No. Musíme počkať. Takže už sme v hre, dúfam, že nikto tu nie je, ale nemal by byť. Že, Oli? Áno. Presne tak. Dobre, už sme v hre a vôbec neviem, a to čo máš so skinom? Však aj ty a kukni sa. Ja som rúžový a ty si bledý. Dobre, tak zeberem nejakú čokoládku, no to je za Robuxy, no tak dobre. Robuxy všetko stojí. No, však jasné. Hej, poď tohoto vybaviť. Capka, Ja to hrám poprvýkrát v živote, ja neviem čo. A ja. Ukáž, zaberem to. Vyskúšaj ja. Mám kameru odfociť. Ukáž fotečku. Tak ja ako... Sedí, dobre. Idem ho asi ošetriť, lebo sme v nemocnici, tak ho idem asi ošetriť, lebo ako... Je to? Môžem ho ísť ošetriť? Preto, čo mi to tu ukazuje? Kúknem a dám mu to. No, dobre, ide do izby jednej. V jednotke. Tak idem. To je... Tak ty ho choj ošetriť, ja idem vybavovať. Jak ho ošetriť? Musíme, však je chorý asi. Však sme Ja v to hrám nemocnici. poprvýkrát v živote, dobre? Však aj ja, ale však som si prečítal. Kúkaj, musíme asi na ňo kliknúť, lebo nám asi bude ukazovať. Videl som to u všelijakých iných youtuberov, hlavne u zahraničí a máme to tu takto robiť. Proste. Dobre, ja idem sa kúknúť, takže ty to robok. Ja budem mať shiftu jednu, ako tak, ja budem Proste budeš mať jednu noc. Áno, takto. A ja budem mať druhú. Potom sa vlastne vymeníme. Áno, že ja budem prvú shiftu jednu prvú shiftu budem ja na kance a ty budeš na tej druhej na kance a ja budem potom doktor. Dobrý. Áno, ja som tento. Mám vážnu chorobu. Áno, vyšetríme to hneď. Počkajte. Ečko. Potrebujem držať papier a ja ho mám držať. Ukáž, všetko šedí. Okidoki. Ečko. Bolí ho len brucho. No, tak to mi je na čo. Kto mal... Vieš čo, vymen si to, ja neviem čo tam Nie, shiftu jednu mám. Ale ja tam neviem čo tam mám robiť. Poj. To je úplne, že ľahké. No ľahké, ja som to v živote nehral. Však aj ja! Ale ty si to aspoň videl. Room 2. Dobre, tento ide room 2, tak dobre, Dobre, vymeníme si shifty. Ja budem, Potom ty sa... Dobre, postaraj sa o toho prvého. Ty si ho nevyliečil? Nie. Bro. Však ti hovorím, že ona... Čo potrebuje? Bylinky, dok. Tu sú byliny. Ja však povedz, že mám... Ale ja som nevedel, že čo potrebuje. Ale však si mohol povedať, že one... Dobre, za Kde tam mám chvíľku dákoho bude. oného? 1 3 remains pantien. Kde išiel ten Jožko Mrkva? Do dvojky. Okidoki. Počkej. Mám kafe. Ok. A skúsim ho vypiť. Vyskúšam teraz takto. Ó, Uj. musíš piť kafe, aby si to zvládal na mozog. Aha, tu máš mozog, dám dole a... Musíš piť kafe. Tu mám aj pištol. Kde tu je niekto? Je tu If niekto? you reach 0, you die. Ja niekto. Okay. Ečko. Hello. Ale kde sú ostatní oni? Ja neviem, oni sa vyparili. Alebo ja neviem. Closet. Poď sem. Idem. No poď sem. Capek. Čo?
Chudáčik, chlapečik. Musíme asi počkať, lebo choď to tiež ošetriť, lebo ja už som to tu poošetroval. Choď sa kúknúť, lebo na počítači je to ťažké. Nejak na počítači je to ťažké. No, Čo je lebo ťažké? sám, že ste... to... Však stlačíš, že Ečko podržíš. Okay. Bro. Nehovor mi prosím ťa bro, hej? Bro. Bro. Bro, Dobre, tak čo chceš? môžem si tu kúpiť pištolku. Nemôžeš. Bigun. To mi sa s očami potrebuje kvapky do očí, dobre. Berem kvapky do očí. Bro, asi Na, zežer si. 500 robuxov stojí iba jedna zbraň v tejto hre. To čo je? Prišiel doktor. Nemôžem ísť ja za počítač, je. No môžeš. To je ťažké. Môžem? Tak si to vymeňme teda. Čiže... Však za počítač sa asi povedal, že môžem. Prečo nie? Čiže kde bude? Tak budem na mobile. Čak budeš na telefóne. Už je shifta 2. Dobre, a teraz uvidíte pohľad. Druhá, nie dvoja. No, pohľad ako keby, že ja budem teraz hrať na inšom účte, teraz na tom rúžovom a Olo bude to tu hrať na počítači, lebo pre ne je ťažké. Už je shifta 2, tak môžeme si to vymeniť. No. Dobre, už vidíte jeho pohľad. Teraz... Jo. Dobre, tak ja idem ich ošetriť. Ten je postihnutý, to ho nevylieč. Vidíš, čo robí s hlavou? Ty Hej. kokos, vidíš to? A čo mám robiť? Toto. Aha. A zatvor dvere, ne? A udrel. Dobre. Dobre, preč. A ja, že čo je aj? To je ako keby taká hra, čo tam musíš robiť kebab. No, To je akoby taká hra, že tam musíš robiť kebab. namiesto kebabu Hej. zamestnávač. Nevieš, že kto je išiel do nejakej? Neviem, skúsa tam kúknúť. I have appointment, dobre. Na tretej šifte uvidíte môj pohľad a vyskúšame dať aspoň shiftu 13. Takže bude to veľmi dlhé video. Počkaj, to mi nevychádza. Dobre, vypadá pohode. Mal by vyzerať aspoň. To je teda vtipné, no. Dobre, mám kartičku a na... Ježiši Maria, čo sa stalo? Ona odpadla. Ja neviem. Rýchlo do nemocnice. Však reálne sme v nemocnici. To čo je? Ja neviem. No ona zomiera, ty nič nerobíš. Jak ja nič nerobím? A dobre. Auč. Však reálne ty si ju zoberal. Ne, že ja nič nerobím. Idem tam obsluhovať, ty zatiaľ tam buď. Kúpim si, nekúpim. To môžeš v takom obchode som kúkal. Ježiši, to čo je? Toto? Dám si kofe. Dobre, ty choď preč. Ty choď preč. Čo sa stalo? Však ty koko strašne čierne oči. Vypadni. A už sa nevracaj. No, nahnevaný si, no jasné, keď máš také čierne, začiernené oči. Check-in patients. Ježiš, dvoch potrebuješ akože kúknúť, alebo čo? Kúknem to, no ten už tu není. Ukáž, no tento tiež tu není, ukáž do trojky. Trojke je niekto, no není. Štyrka čo? Patent recovering. Ježiši, ukáž, všetko sedí. Fotku. Dobre. Som vystrašený, ale ďakujem. Dobre. Dobre, mám toto vybavené. No. Má aj fotku? Ona v pohode. Toto ešte, tento pás, alebo čo No. to je? Jaký pas? Neviem to, nech ako... Bude v druhej miestnosti, tak... A čo je toto? Closet skin? Tam si môžeš kúpiť tú Coca-Colu, alebo čo to je. Keď to bude otvorené? No, Á. to bude až na... Tento je nejaký čierny. Nie, ten je dobrý, ten je dobrý. To... Ale ten... Aha.
idem takto a on... Aha, tak nič. Ty kokos, ale on je strašne začiernený. Aj oni to spravili a potom vieš, čo sa stalo? Normálne, že skapali. Takže to zamestnaj. On je dobrý. Jak zamestnaj. Takže mi daj ten pás. Vylieč ho proste. Keď bude niečo zlé na Ja ho nevidím na fotke, však je taký čierny, že ho vôbec nevidím. ako černoch. Však je čierny. -1 job stress. MC kafe, nemôžem. Dobre, choď. Ďakujem. Budem v trojke. Dobre, chod do trojky, vypadni. A idem ťa vyliečiť porad. Chcem mať shiftu 3. Čo sa na mňa furt čumíš? Nečum. Ten má byť vyliečený, tento amatér. Dobre, vylieč toho černocha. Kde je ten černoch? Do trojky ide. Dobre, ten už sa lieči. Koľko máš mozgu? 72%. Ja mám 64. Dobrý, páni Černochu, čo potrebujete? Aha, dobre. Vyliečiť, ak mám vám zavolať, čo, babičky? Alebo babi? Sestričky, nech si vás vyliečia. Sloník, ale mal by si sa naučiť oné na myške a kláveske, to je o mnoho lepšie HV a SD a takto hýbať myškou, však to je úplne easy. Nie, oné takto pomaly sa hýbať, otáčať. Že takto pomaly sa otáčať a hýbať. Tento potrebuje, ten Také černoch. malé šípky, že ani neviem oné. Čo? Toto. Coffee. On si do zadku, teplme. Ukáž to. Okay. Vidíš? Herbs a Nedávaj mu to termo. už, lebo skape. Ja som nič nezebral, ja len kúkam. Dobre, tento už je vybavený. Môžeme ísť na kasu. Už nie je shifta 3, nech sa vymeníme na počítači. Aha, doktor. Kde som? No, shifta 3 je. Čau, I'm opening not dobre. Oliver, zatiaľ ťa baví táto hra? Môže byť. Yes, oj, bež tam. Kúpime toto moto. 3 minúty na to máme, dobre, to by sme mohli stihnúť. Ukáž patent. Koľko máme peňazí? Ja mám na tú Coca-Colu. 104, počkaj. Sold out. Room flash, ja som... Recover 25 parste. Ultra check win. Patent on fire? Come on, hory. Dobre. Tento čo mu je? Vidíš tohoto? On nám rozbí sklo. Zabij ho. Čo to otváraš? On je dobrý asi. Neviem. Treat burns. Ježiš, ale však počkaj chvíľu. Však však pre chvíľku horel, tak jasné, že mu nič nebude. Či niečo bude, tak. Počkaj, však dám mu toto, aby mu nič nebolo. Na. A fakt, má nejaké tiky. Tento. Jau? Čo mi A robíš? ty čo chceš? On mi mozog dal preč. Čo čumíš? On sa na mňa čumí, gej. Fuj, teplo. Dobre, ty choď preč. Ty vypadni. Reacted? Me? How dare you? To No. čo je? Ja sa schovávam, ja som v pohode. Ja sa schovávam. Vyskúšaj, odfoď ho a vyskúšajme, že či je dobrý. Tento, jasné. No už odišiel. Už môžeme ísť na kamery. Podľa tých kamer budeme vidieť, že či je zlý. Táto je dobrá. Na kamery a kde je kamera? No teraz ja som na nich. Však to je presne ako šavarma.
Ináč to by sme mohli natočiť, no nie? To je úplne to isté, jak toto. No, dobre. Shift 3 už sa máme vymeniť. Nemusíme. Ale ten... Čo sa budeme tak... Reálne takto to máme rýchlejšie. No dobré, a na tej Shift 13 sa vymeníme. 13? No, však by sme mohli dať Shift 13. Fuj! Tomu to čo je? Šiši? Na Čo? myš? Nie je šiši. Dobre, nie je šiši. Fotku má pohode. Ukáž to. Jaj. Teď môžem kúknúť. Shift 3. Aha, medical, emergency. Aha. OK. Dobre, ja teraz som na kase, takže choď ich vyliečiť. No. Keď musím. To nikto není, tak prečo oné červené svetielko tu svieti? Ja však tam ide ten capek, aha. Dobre, pohode. Na 5-ke niekto je? Je. Ty si ho reálne nevyliečil. Auč, no. Ja viem, že to bolí. No, rýchlejšie, ale však. Tento ide do room 8, ok? No. Jednotka, dvojka, trojka, štyrka, peťka, nič. Dobre, tichučko. A tento čo je? Low sugar, stomach action, ok. Čo mu mám dať? Herbs a maple syrup, dobre. Merpláč a herbík, dobre. On chce kafe, tomu nedám, ani my nemáme kafe. No, tu máš jednotka, tu máš, na, žer. Dobre, lieč sa. Idem hento vyliečiť. Čo? Auč. Ja viem, že to boli, ale keď chceš byť vyliečený, nechceš? Tak nič, smola. Ukáž to. On potrebuje, že infusku. Dám mu infusku. Také hej. No, tu máš infusku. Ešte niečo? Dehydration, no. Je dehydratovaný, takže infusku, no. Jaj, to je kamera, ja som sa toho lakol, že tam je nejaký capik. Počkaj. Na 8. To čo je? Ty kokos, bež! Čo je? Nie! Počkaj, ja žijem. Čo sa ti stalo? Ale to reálne vtipné není. Ja som sa posral. Kafe, dám si kafe. Proste na emergency tam bol nejaký idiot a ma vylakal. Bol tam proste schovaný. Však videl som na obrázku. Čo? Jak 45 one? Výcho, Smrti? ber toto. Čo je? Všetko ber. Prečo všetko skalpel? Áno, všetko musíš. Ja aj tak nie. Už nemám. Nie. Vyskúšaj to. My sme ho zabili. Aha. My sme ho zabili. No tak to som práve nechcel. A teraz čo si? Medkit. Ale ja som nechcel 2 Nevadí. Nevadí, tak budeš mať. Že ber všetko, no jasné. Budeš mať aspoň. Na čo mi to bude? Dobrý. Vyčkaj, však inventory jak otvorím. I don't know. Help. Dobre, kašli na to.
A screenshot HLT++, dobre. Drop tool backspace. Á, dobre. Reálne to môžem hodiť do koša. Ach jaj. Ale však kúkaj aj fotky, že či to sedí. Kúkam, že už všetky sedí. Koj vyliečiť je Shifta 3, takže ja som na kase. Však dobre, však čo si hneď taký oný. Ja iba hovorím. No ty iba hovoríš, ty vždycky hovoríš, nie? Ukáž to, idem na jednotku okúknuť. Aha, dobre. Keby niečo povedz. Hovorím hen tomu. Tu ma... Pomoc! Ježiši, idem ti pomôcť, kde si? Ja! Čo bolo za zajaca? Kde si? Ty vole. Kde si? Ty kde si? Ja viem, však 47, ja potrebujem kafičko. No tak, ja mám 45. Ja mám 47. Už nevieš Shifta 4. Ty vole, spoza postele, ona je vyliezol, ja som sa... Ty kokos. No takto. Čo má? Mňa vylákal nejaký... Krvácanie a one. Oj, no dobré. Hopla, hopla. Na, zažar si to. Počkaj. Na, tu máš. Vylieč sa. Hlavne. Ty vole. Už máme kafi, berem. Dobre. Pohoda. A ty sa tiež vylieč. Ukáž to na 5-ke, na jednotke som bol teraz a to 7, 6, No nikto 8. nechodí. Ja ešte jeden zamestnám to. Tuto máme, počkaj. Poj sem. To čo bolo za zvuk? Tu máš napísal. To čo je? Zabi ho! Zabi ho! To čo je? Debil. Kreten! To je kreten! No, A tento čo tu, on je stále takto, on je vysedáva, však... ja neviem. Animal hospital. Doktor, prepáčte, nič sa nikdy nestalo. Shifta 4, vymieňame sa. Čak, dobré. Hej, poj sem. No. Chcem ti niečo ukázať. No. Čo to máš, ty máš taser? No. A ja mne zmizol ten taser. Ty si idiot, to si nemal použiť na mňa. Ja Jak mám patient on fire? Ty kokos, počkaj. Rýchlo musím, Ja one. mám hasiči. A ja som ho, one. A ešte mu počkaj. Dám mu medicínku nejakú. Vyčkaj. Potrebujem takú medicínku. To je medicínka. No ale tichučko, nepýtaj sa, keď to trvá tak dlho. Ja viem, že si horel, ale musíme ťa kuknúť ešte, vieš. Odfotíme si ťa, pošleme policajtom. Nechaj ho. Ty vole, čo chceš? Je reaktik mi? Však aha, jakú máš onú tvár. Však aha to. Ty kokos, jaký si ty Ja už som škaredý. išiel brať taser, už mám taser, kde je ten amatér? No už išiel preč. Si moc neskoro No tak ty choď tiež preč. Ty choď preč tiež. Ty vole, však tiky nejaké veľké dostáva. Dobre. Ukáž to. Ježiši, to bol príšera. To bola príšera. Však. Dobre, že som ho zabil. No.
Takže asi tak, teraz počkáme si do shiftyšie, počkaj, ale toto čo je? Nejaký Ron. Nedávaj mu kapučino ani nič, to máme... Nevermind. Tak na čo by som mu dával? Ukáž to, razítko, tu máš, odfotím si ťa, ukáž, vypadáš takisto, no vypadáš. To tlačiare, no vytlač to, Ron, from account, neviem čo. Tu máš, ďakujem, som v izbe 3. Tak choď. A čau. Ty vole, ale to čo je? Ber taser, to čo je? Ber taser. Choď, Ja neviem, kde je taser. tu je, áno to ber. Ty kokos, on sa premenil. Ja nemám. Skap. Jo, takto. 100 sekúnd potrebujem. Ešte. Ostrával som ho. Ty kokos. Dobre, tak ja idem ti pomôcť teda. Ty vole, plno tu je. Čo mám tuto robiť? Tuto ťa skennem pekne. Budeš oskenovaný. X-ray. No ja tam nepotrebujem ísť. Copy the sequence. A jak? Jak to mám skopírovať? Čo mám dať? Asi tak nemáš? Fialové? Aha, modrá. Bledov, aha, už som pochopil. Takže bledomodrá. Žltá a bledomodrá. Aha, dobré. Ty vole, ale som sa zlakol. Dobre, tu dám bác. Collect. Rengen. No. Marpo sirup a kvapky. Takže, dobre, prinesem mu to a poďme na to. Nejaké Ty vole. anomálie sú. Ty vole. Ty, obrovská anomália, ale v tej talke. Ty kokos, dobre. A už Kde máme... utekáš? Čo sa deje? Však je tu tá anomália, čo hovoril. No, to Že šiesti zomreli, či čo to. A ostatní sú len vylakaní. Oni tu skapajú. Ty vole, ale... Oni za 90 sekúnd zomrú. Však poď ich rýchlo ošetrovať. Idem. Však ja teraz je vážny tohoto. Ja teraz ošetrujem tohoto jedného. Však ale aj ten počítač, ty si myslíš, že ich ošetríš, že neklikneš na počítač? Čo potrebuje vlastne? Dobre, toto. Marpo sirup. Cápek sa tu dosral. Ble. Tu máš oilment, alebo jakú onu potrebuje. Dobre, ošetrený, choď prečo. No, Dobre, vyliečený. na, tu máš. Dal som ti všetko, čo som v sebe mal. No, dobre. Ešte je tu niekto mŕtvý. Don't look up. Aha. Nekúkaj sa hore. Jaj, to len mne, aha. Chceš to vidieť? Ty vole. Ale mne to dobre ubralo, ja potrebujem proste kafičko. Čo potrebuje? Ježiši, kvapky. 8 sekúnd. Reálne tento... Skapína. Nožík. Reálne... To bola anomália? Či... Nie, to je príšera. Čo ešte? Matky, nie, on nezomrie! Pacient zomrie! Nemôžete zomrieť. Už ste dobrí.
Počkaj. Nie, tieto by skapal. Dobre. Tieto nožničky. To. Toto. Ty vole, strašne veľa pacientov tu je. Dvakrát nožničky. Bang. A bang. Dobre, vyliečuje sa. Buďte v poriadku. Musíme ísť viac toho vyliečiť. To je niekto psychicky na dne. Tu je. Dopač do počítača, dáme ťa. Infusku, medicina, marple syrup. Dobre. Infusku, medicín, marple syrup. Potrebuješ medicínu. Na, tu máš. Termo Poriadku, a budete oilment. v poriadku. Dobre, vy už budete v poriadku. Anomaly monster Kde? emergent. Počkaj, chod do osmičky. Chod do... Ty vole! Pomoc! Ježiši. Nemám tiež 10! Delicious. Som bol výborný. Som bol zjedený. Fuj, berem laser, idem ho zabiť. To, čo si nezaslúžil. Vyšmejdanko! Skapal, kretenko. Aj nám skape, on je v osmičke. Kamo to nie je v osmičke. Chod tam oproti. Chod tam oproti. Oproti. Tento čo? A ja už idem do lobby. Tak, potom máme... Takže tak teda, čus.